tvár takého zrezaný váder. Viete asi, o čom hovorím. Ale bol to Grossman. Jiří Grossman, myslím. Som sa nemýlil. A táto vila bola jedna z mála vil, ktoré sa stavali práve v tejto oblasti Kramárov, ktorá bola vlastne ako ďalšia rezerva pre výstavbu víl, keď sa vlastne tu už naplňali tie voľné miesta, tak sa ďalej teda začalo stavať na Kramároch, ale v podstate v 50. rokoch, na prelome 50. 60. sa tu vlastne prestalo stavať, bola tu pre vlastne všetky ostatné pozemky stavebná uzávera, s tým, že teda táto štvrť už nebude sa stavať ako vilová štvrť, ale ako sídlisko. Dodnes vlastne Kramáre sú, dá sa povedať, že jedno z takých tých nie veľmi vzhľadných sídlisk. Keď idete vlastne hore po tej Praskej, tak to sídlisko trčí naozaj ako také zuby. Je to inak jediné sídlisko, ktoré nerobil stavoprojekt Bratislava, stavoprojekt Košice. Niekedy si aj ironicky teda hovoria, že preto je to jedno z najškarejších sídlisk. Ale bolo to sídlisko teda pomerne aj funkčne zaujímavé, pretože veľká časť bytového vlastne to fondu, ktorý tam bol, alebo tých bytov, ktoré sa tam postavili, bola určená pre lekárov. Z toho nemocničného mestečka, ktoré sa tam v susedstve nachádzalo a ktoré sa vlastne ešte dodnes rozširuje, pretože ešte tam vlastne vznikajú ďalšie ústavy v tejto oblasti Kramárov. Ale pôvodne teda išlo o oblasť mestských viníc, ktorá sa mala zmeniť na vilovú štvrť, tak ako aj táto susedná oblasť, ako mnohé iné štvrte, pretože v tom období do tých 50. rokov naozaj nebola potreba tam stavať byty, pretože bolo dostatok pozemkov kdekoľvek inde v meste, nepotrebovali ich stavať niekde na vrchole kopca. Takže v tom naozaj výrazne sa zmenila ten rozvoj mesta po vojne. Pôjdeme teraz ešte kúsok hore a potom pôjdeme takou veľmi strmou ulicou. Tá sa nedá, mne sa to nepodarilo vyšlapať na bicykli, takže tam pôjdeme kúsok, iba budeme asi tlačiť, ale kto to vyšlapete, tak v pohode.